V prvej časti dnešného samitu Európskej rady v Bruseli sa premiéri a hlavy členských štátov únie zaoberali výlučne zablokovanou 90 miliardovou pôžičkou pre Ukrajinu a prerušením dodávok ropy na Slovensko a do Maďarska cez ropovodu Družba. Ani v jednom, ani v druhom prípade nedošlo k žiadnemu posunu. Pôžička pre Ukrajinu zostáva zablokovaná a nie je stanovený žiadny termín na znovu obnovenie dodávok ruskej ropy cez tento ropovod. Vo svojom vystúpení som informoval o vyhlásení stavu ropnej núdze na Slovensku a praktických ťažkostiach, ktoré nám ukrajinský prezident Zelenský spôsobil svojim jednostranným rozhodnutím zastaviť dodávky ruskej ropy. Pripomenul som, že v zmysle rozhodnutí orgánov únie má Slovensko a Maďarsko právo odoberať ruskú ropu až do konca roku 2027. A to nie len potrubím Družby, ale aj po mori. Situáciu mimoriadne komplikuje vojenský konflikt v Iráne, ktorý sťažuje prístup k rope a extrémne zvyšuje jej cenu. Zopakoval som, že je zvláštne, že po tom, čo Európska únia urobila pre Ukrajinu, nie sme ako obrovská medzinárodná organizácia schopní presvedčiť alebo prinútiť ukrajinského prezidenta Zelenského, aby umožnil okamžitú inšpekciu údajne poškodeného ropovodu, jeho opravu a sprevádzkovanie v čo najkratšom čase. Položil som otázku, či sme tak slabí v Európskej únii, alebo ide o úmysel definitívne odstaviť Slovensko a Maďarsko od dodávok tejto ropy. Vyjadril som aj presvedčenie, že neustálým odkladaním opätovných dodávok ruskej ropy prezident Zelenský nelegitímne zasahuje do volebnej kampane v Maďarsku s cieľom výmeny súčasnej maďarskej vlády. Obdobne ako v telefonáte s predsedom Európskej rady Antoniom Koštom pred summitom, aj dnes som potvrdil pripravenosť Slovenska prijať ďalšie opatrenia proti Ukrajine, ak jej politické vedenie bude naďalej úmyselne ekonomicky poškodzovať Slovensko. Ako je všeobecne známe, už sme prijali jedno recipročné opatrenie a zastavili sme dodávky núdzovej elektriny pre túto krajinu. Za daných okolností, vážení priatelia, som naplnil vyhlásenia z včerajšieho integračného výboru Národnej rady a závery dnešného samitu, plne podporujúce Ukrajinu, som odmietol za Slovensko odsúhlasiť. Toto moje rozhodnutie je vyjadrením postoja, že vzťahy medzi Úniou a Ukrajinou, ako aj vzájomné slovensko-ukrajinské vzťahy, nie sú a nemôžu byť jednosmerným cestovným lístkom s povinnosťou vo všetkom a za každú cenu vyhovieť prezidentovi Zelenskému a popri tom povinne tolerovať nedostatok rešpektu a úmyselné rozhodnutia ukrajinského prezidenta poškodzujúce ekonomické záujmy členských krajín Európskej únie.